Ďakujeme vojakom Čestnej stráže a teraz poprosím o slovo pána predsedu Národnej rady Slovenskej republiky Andreja Danka. Vážení občania, vážené občanky, milí protokolárni hostia, ale hlavne moji milovaní, obľúbení prezidenti, pán prezident Schuster, pán prezident Gašparovič, členovia vlády, zamestnanci Národnej rady Slovenskej republiky, ale tak, ako som začal, hlavne naši milovaní občania. Slovenská republika je mladý štát. Počas svojej doterajšej existencie však dosiahla výrazné úspechy. Sme členom Európskej únie, naši občania cestujú do zahraničia v rámci šengenského priestoru bez pasovej kontroly. Platíme celosvetovo akceptovanou menou euro. Sme členom významných medzinárodných zoskupení. Slovensko je moderný štát, ktorý zahraničie považujú za dôveryhodného partnera. Niekedy však mám pocit, že sú medzi nami čím ďalej tým viac ľudia, ktorí všetko znevažujú. Nariekajú, že sme malí, bezvýznamní, že všetko je zlé a zaostávame za svetom. Sú prehnane kritickí ku všetkému slovenskému. Pestujú v sebe závisť, vzájomnú nevraživosť a neúctu vlastnej republike. Niektorí zachádzajú až tak ďaleko, že spochybňujú vlastný štát. Majú pocit, že môžu všetko. Mnohí ľudia v politike žiaľ tieto emócie využívajú. Je mi to ľúto. Slovenská štátnosť sa nerodila ľahko. Ukrýva v sebe úsilie desiatok generácií našich predkov. Oni vykúpili našu národnú slobodu bojom a krvou. Na ich úsilie a obete nesmieme nikdy zabudnúť. Ich boj o národnú a štátnu zvrchovanosť musí byť pre nás posvetný.